Vodou. Už samotné slovo vyvoláva predstavy tajomná a mágie. Je to slovo, ktoré v sebe nesie sľub neznámeho, záhadného a často nepochopeného sveta. Hovorí o duchovnej tradícii, ktorá prežila stáročia. Jej korene sú pevne zasadené v africkej pôde. Vodou nie je len náboženstvo, ale aj spôsob života, ktorý ovplyvňuje každodenné rituály a zvyky. Zrodené v srdci afrického kontinentu, vodou precestovalo oceán s obchodom s otrokmi. Tisíce Afričanov boli násilne prevezení cez Atlantik, nesúc so sebou svoje tradície a vieru. Našlo si nový domov v Karibiku, najmä na Haiti. Tu, v novom prostredí, sa vodou začalo meniť a prispôsobovať novým podmienkam. Tu sa prepojilo s vierou domorodých obyvateľov a katolicizmom kolonizátorov. Tento synkretizmus vytvoril jedinečnú zmes, ktorá je dnes známa ako haitské vodou. Toto spojenie vytvorilo jedinečnú a živú duchovnú prax. Vodou sa stalo symbolom odolnosti a adaptability, schopnosti prežiť a prosperovať aj v najťažších podmienkach. Vodou, ako ho poznáme dnes, je dôkazom odolnosti ľudského ducha. Je to príbeh o prežití, o schopnosti prispôsobiť sa a nájsť krásu a silu v nových formách. Je to zmes afrických tradícií, katolíckych vplyvov a domorodých karibských presvedčení. Každý prvok prispieva k bohatstvu a hĺbke tejto duchovnej praxe. Táto bohatá tapiséria tvorí základ jedinečnej identity vúdu. Je to živý, dýchajúci organizmus, ktorý sa neustále vyvíja a mení. Je to náboženstvo, ktoré si ctí predkov, uctieva duchov a oslavuje vzájomné prepojenie všetkých vecí. Vodou nám pripomína, že sme všetci súčasťou väčšieho celku. Napriek prenasledovaniu a nedorozumeniam, vodou pretrvalo. Je to svedectvo o sile viery a odhodlania tých, ktorí ho praktizujú. Naďalej prosperuje v rôznych formách po celom svete. Vodou sa prispôsobilo rôznym kultúram a prostrediam, pričom si zachovalo svoju podstatu. Od rušných ulic Port-au-Prince až po tiché zákutia New Orleans, prítomnosť vodou je nepopierateľná. Je to živá tradícia, ktorá sa neustále vyvíja a prispôsobuje meniacim sa časom. Je to živá tradícia, ktorá sa neustále vyvíja a prispôsobuje meniacim sa časom. Je viac než len náboženstvo. Je to spôsob života, ktorý spája minulosť s prítomnosťou a budúcnosťou. Jazyk vúdu môže byť rovnako rozmanitý ako jeho praktizujúci. Pojmy vodou, vodou a loa sa často používajú zameniteľne, ale majú odlišný význam. Pochopenie týchto rozdielov je kľúčové pre pochopenie podstaty tejto komplexnej duchovnej praxe. Začnime samotným vodou. Slovo pravdepodobne pochádza z jazyka Fon zo západnej Afriky, kde znamená duch alebo božstvo. Vodou je iný pravopis, ktorý často uprednostňujú učenci a praktizujúci na Haiti. Zdôrazňuje špecifické kultúrne a náboženské praktiky haitského ľudu. Potom sú tu loa, duchovia v srdci vodou. Sú to mocné entity, každá s vlastnou osobnosťou a doménou. Konajú ako sprostredkovatelia medzi ľudskou a božskou ríšou, vedú a chránia svojich oddaných. Pochopenie loa je nevyhnutné pre každého, kto sa snaží spojiť s duchovným svetom prostredníctvom vodou. V jadre voodoo ide o spojenie. Voodoo is a spiritual practice deeply rooted in the idea of connection. It is a belief system that emphasizes the interconnectedness of all things, the living, the dead, the natural world, and the divine. This connection is not just a philosophical concept, but a lived experience for practitioners. Uznáva vzájomnú prepojenosť všetkých vecí, živých, mŕtvych, prírodného sveta a božského. Voodoo recognizes the interdependence of all elements in the universe. It sees the divine in the everyday and the sacred in the ordinary. This belief system teaches that every action, no matter how small, has a ripple effect on the entire cosmos. Je to systém viery, ktorý vidí božské v každodennom, posvetné v bežnom. Practitioners of voodoo find spirituality in their daily lives, whether through simple rituals performed in nature or through the reverence of everyday objects and moments. This perspective fosters a deep respect for the world around them. Ústredným bodom voodoo je koncept jedného boha, často označovaného ako bondie, dobrý boh. At the heart of voodoo is the concept of a single god, often referred to as Bondi, the good god. Bondi is seen as the creator of all things, the source of all life and energy. Bondie je však považovaný za príliš rozsiahleho a nepoznateľného na to, aby k nemu ľudia mali priamy prístup. However, Bondi is considered too vast and unknowable for humans to have direct access to. This is where the loa come into play.
Tu prichádzajú na rad Loa. The Loa are spirits that serve as intermediaries between Bondi and the human world. Each Loa embodies different aspects of Bondi's power and will. Slúžia ako sprostredkovatelia, pričom každý z nich stelesňuje rôzne aspekty Bondiho moci a vôle. They act as mediators, each representing different facets of Bondi's essence. Practitioners build relationships with the Loa through offerings, songs, dances, and rituals. Praktizujúci budujú vzťahy s Loa prostredníctvom obetín, piesní, tancov a rituálov. These acts of devotion foster a sense of reciprocity and respect between the human and spiritual realms. The rituals are not just acts of worship, but also a way to maintain balance and harmony in the universe. Tieto akty oddanosti podporujú pocit reciprocity a úcty medzi ľudskou a duchovnou ríšou. Through these practices, practitioners seek to align themselves with the natural laws and spiritual forces that govern the world. Voodoo zdôrazňuje rovnováhu a harmóniu. Voodoo emphasizes balance and harmony, teaching that by honoring the spirits and living in accordance with natural laws, one can achieve spiritual fulfillment and well-being. Učí, že uctievaním duchov a životom v súlade s prírodnými zákonmi môže človek dosiahnuť duchovné naplnenie a pohodu. It teaches that by worshipping the spirits and living in harmony with the natural world, individuals can find spiritual fulfillment and peace. This holistic approach to spirituality is what makes voodoo a unique and profound belief system. Rituály vodou sú tapisériou žiarivých farieb, rytmickej hudby a vášnivej energie. Sú silným vyjadrením viery, spôsobom, ako sa spojiť s duchmi a hľadať ich vedenie a požehnanie. Existujú rituály pre každý aspekt života, od privítania novorodenca až po uctenie si predkov. Liečebné rituály môžu napríklad zahňať bylinné liečivá, modlitby k špecifickým Loa a obety na upokojenie duchov, ktoré by mohli spôsobovať choroby. Ochranné rituály často zahrňajú vytváranie amuletov a talizmanov, ktoré sú naplnené silou Loa, aby odvrátili negatívne energie. Kúzla lásky, často senzačne zobrazované v populárnej kultúre, sú v praxi jemnejšie. Zameriavajú sa na pestovanie lásky, harmónie a vernosti vo vzťahoch a nie na manipuláciu s voľnou vôľou niekoho. Bábiky, často nazývané poupées, majú významné miesto v rituáloch vodou. Tieto bábiky sú viac než len obyčajné predmety. Sú to mocné nástroje, ktoré slúžia na rôzne účely v rámci vodou praktík. Ich účel je však často nepochopený. Mnoho ľudí si myslí, že vodou bábiky sú určené na zlé úmysly, ale to je ďaleko od pravdy. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia sa nepoužívajú na preklínanie alebo ubližovanie iným. V skutočnosti sú často používané na liečenie, ochranu a komunikáciu s duchovnými bytosťami. Namiesto toho slúžia ako nádoby pre Loa, duchovné bytosti, ktoré sú ústredné v vodou viere. Tieto bábiky sú starostlivo vyrobené a posvetené, aby sa stali fyzickým znázornením duchov, ktoré stelesňujú. Tieto bábiky sú starostlivo vyrobené a posvetené a stávajú sa fyzickým znázornením duchov, ktoré stelesňujú. Každá bábika je jedinečná a môže byť ozdobená rôznymi symbolmi a predmetmi, ktoré majú špecifický význam. Praktizujúci ich používajú na komunikáciu z Loa, na predkladanie žiadosti a na vyjadrenie vďaky. Tieto bábiky môžu byť použité v rôznych rituáloch a ceremoniách, ktoré majú za cieľ získať priazeň duchov. Napríklad bábika predstavujúca Erzulie Fredu, Loa lásky a krásy, môže byť ozdobená šperkami a parfumami, aby prilákala lásku a zvýraznila krásu. Tieto ozdoby nie sú len estetické, ale majú aj hlboký symbolický význam. Podobne bábike predstavujúcej Ogou Feraja, Loa vojny a železa, môže byť ponúknutý rum a tabak, aby sa získala ochrana a sila. Tieto ponuky sú dôležitou súčasťou rituálov a pomáhajú posilniť spojenie medzi fyzickým a duchovným svetom. Bábiky slúžia ako hmatateľné spojenie medzi fyzickým a duchovným svetom, uľahčujúce komunikáciu a interakciu s Loa. Sú to mocné nástroje, ktoré umožňujú praktizujúcim prepojiť sa s duchovnými silami a získať ich pomoc a vedenie. Vodou, ako každá duchovná prax, vyžaduje úctu, zodpovednosť a hlboké pochopenie jej princípov. Nie je to nástroj, ktorý by sa mal používať ľahkovážne alebo pre sebecký zisk. Sila vodou spočíva v jeho schopnosti spojiť nás s neviditeľnými silami, ktoré formujú naše životy.
Pripomína nám, že sme súčasťou väčšej siete existencie, prepojenej so všetkým. Priblížiť sa k Vodou s čistým srdcom, hľadať vedenie a porozumenie je kľúčové. Je dôležité pamätať na to, že každý čin má následky a manipulácia s duchovnými silami pre osobný zisk môže mať nepredvídané a potenciálne škodlivé následky. Svet Vodou je rozsiahly a komplexný, plný bohatej symboliky, starodávnych tradícií a hlbokých duchovných poznatkov. Táto esej len zľahka načrtla povrch tohto fascinujúceho a často nepochopeného náboženstva. Povzbudzujem vás, aby ste pokračovali v skúmaní Vodou. Čítajte knihy, hľadajte dôveryhodné zdroje a možno sa dokonca spojte s praktizujúcimi, ktorí vám môžu ponúknuť vedenie a vhľad. Pamätajte, že najdôležitejšie je priblížiť sa k Vodou s otvorenou mysľou a úctivým srdcom. Len vtedy môžete skutočne začať oceňovať krásu, silu a múdrosť, ktorú táto starodávna tradícia ponúka.